Ahojte ľudia, toto sú 3 príbehy, ktoré tu budem rozprávať. Nebudem to zdržiavať a poďme na to. Uvažoval som nad tým, že zabijem niekoľko postav v knihe, ktorú práve pripravujem. Myslím si, že by to moju autobiografiu okorenilo. Druhý príbeh. Povedal som Seržovi jej skrini ježa na príšer. Ale keď chce, môže spať v našej spálni. Myslím, že je to najbezpečnejší spôsob, ako ju dostať z domu, bez toho, aby som dal najavo, že som ho v tej skrini videl. Taxikár nebol zhovorčivý, tak som sa začal hrať na mobile. V tom mi piplo upozornenie z taxi apky. Váš vodič práve dorazil. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, hoďte odber, lebo mne to veľmi pomôže a pomôže to aj mojej tvorbe. Nebudem to zdržiavať a nazdar.